Je tu ľudia, mám sa utriem, skúme sa Svidník, vo výlet, ideme pozrieť. Ľudia, pozrieme. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave. Wave after wave, wave after wave, slowly drifting. Sme tu ľudia. Tak, sme na to. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting away, wave after wave, wave. I guess I'm just a play date to you. Čaute ľuďom, sa aj utrím. Dneska idem do autobus a príjme brdiť. Evo na i utrím oficiál. Ja ti odpredávať. Ideme hore. Sme čakať. Ľudia, to bolo ďaleko. Teraz sme Svidník a budeme hore, ľudia. Čo? No a jeho najväčšie nasadenie bolo práve tu v Karpatoch, čiže počas karpatsko-dupianskej operácie a nasledujú tam máte Krosnu, to je mesto v Poľsku, Dukla je Dukla, to je oblasť, máte Vyšný Komárnik. Ľudia, čo tu je vojenské, historické. Tady si dobre sír. Wish I could make it easy, easy to love me, love me. Still I reach, find a way, stuck in between. Ideme hore, ľudia. Ну це то! To co zješ? Я папа так з України. Nie, môžem dať tašku. Počkaj. Це точно, я не хотіла. Tank. Sme hore, ľudia. Tam dačo zakazanie. Neviem, čo to je. Čo?
Panie Boże, to je veľké. A tam ľudia, také veľké. Sme tu ľudia hore. Aké výšky. Ľudia, ideme na autobus a pôjdeme ďalšie na zoologicko, ľudia. До зоологической, чтобы увидеть паука. А и таранту. Pavúk je fuj. Не. Áno. Самое шутки добрый. Это не. Tam je kon. Máme tu ľudia kura, sliepky. Vidím tam ľudia vajce. Vidíte? Tak to volá Xiaomi. Dobre, čau. To są asi papagaje. Fú. To nie je vlk, more. To je papagaj? Nie, bo to je prasiatko. No poďme, ide. Takže kamu tento profil má asi? Vajce. Zrebička. Katarína. Papagaj. Kňarák. A to som nenašiel. Najveľké vajce. Nie, rozbíte vajce. Tu nič. Takže máme tu veľké vajce. A všetko máme tu, ľudia. Ámo, zase sliepky. Zase vidím kúr, ale nebuď kúr. Páne Bože, to čo je za tač. Neviem, kde sú opice. Zákaz kmrienia, no feeding. A tu máme kúra. Čau. Páne Bože, to som ešte nevidel táčik. Kámo. Dobre ľudia, máme všetko. A ešte pozrieme zvieratá, tu zoologicko. Ty kokos, to čo je? To čo za zvieratá, more? Neviem, jak sa one volajú, som zabudol. Toto je Leo král. Leo král. Jak chcem ukradnúť ľudia. Ty kokos. A tu? Ježiš, tu hore kúkaj. To je čo, dinosauro? Jej, toto je... Ľudia, to vyzerá strašne. Fuj. Krokodíl tam. Tam žaba. Pekný rybu vyzerá. Jak sa hýbe tento travu, mám tu nejaký rybu.
Ryba tam bude? Ryba. Na was prawie, a nie Nie pozeraj. Jest lama. Panie Boże. A tu zajec sa ľudia. Dobre. Tu čo, bažant? Jak kačka. Vidíte? Bože, ryba. Jaký rýchlo je. Kde našli sme opica. Žimpanz. On zje tento. Watermelon. Melon bude, vidíte, zje. Emu. Ebu. Len pozor, nechoď tam, Vasil. Nechoď tam. Da čo robí na nos? Tu mohol... Kde zjeme zmrzlinu smokov. Pozrite ľudia. Da.